Krásny podvečer vám všetkým. Sledujete Analýzy na hrane. Polícia ide do finále. Voľby ale všetko môžu zmeniť a vývoj sa môže zdramatizovať. Nože práve preto sa dnes o veľkých kauzách, o tom, či sa ich podarí nejakým spôsobom jasne a nespochybniteľne dovyšetrovať a či sa dočkáme aj definitívneho objasnenia kauzy vraždy Jána a Martiny. Napriek tomu, že už oslavujeme, v úvodzovkách oslavujeme to 5. výročie od ich nešťastnej smrti. Či sa teda dočkáme tej koncovky, práve o tom sa dnes budeme rozprávať aj s policajným prezidentom Štefanom Hamranom, ale aj o vyhrážkam policajtom a o tom, či sú na políciu už teraz predvolebné politické tlaky. Vítajte, pán policajný prezident. Ďakujem veľmi pekne. Tak som rada, že ste mojim hosťom. Dámy a páni, vy samozrejme môžete sledovať aj náš facebookový profil Na hrane TV Joj, náš Instagram, ale aj televíziu Joj 24, ktorá je tu celý deň pre vás. Pán prezident, ja začnem tak trošku možno odľahčenie, napriek tomu, že tá situácia je mimoriadne vážna. Prišli ste v úvodzovkách po svojich, zdá sa, že naozaj nie ste po infarkte. Videli sme vás robiť niečo, čo sa teda nazýva vymyk. Vy ste to nazývali zhybmi. My by sme mali mať k tomuto pripravené aj nejaké ilustračné zábery z vášho cvičenia. Vy už viete, kto za tým bol, prečo za tým bol, prečo to ten Marian Kotleba takto potreboval zverejniť a aký bol cieľ? Naozaj neviem, že prečo cítil potrebu niečo také zverejniť na sociálnych sieťach, čo samozrejme, že vyvoláva potom nejakú takú negatívnu reakciu aj v mojom blízkom okolí. Tí ľudia z toho boli zhrození a volali mi aj priatelia, či sa naozaj niečo také vážne stalo. Tak som každé ubezpečil, že nie. Nesmierne ma to mrzelo, že bývalý poslanec Národnej rady musí niečo také ako šíriť po internete. Pre mňa je sväté zdravie ľudí, akože nemyslím si, že malo by sa to robiť, že takýmto spôsobom zverejňovať najmä dezinformácie na adresu zdravotného stavu niekoho. Robil som výmyk predom, zhyb je jednoduchší, tak potom som si to rozmyslel počas toho vyťahovania sa na hrazde, že radšej spravím výmyk predom, bude to úplne jednoznačné, že nie som po infarkte, som v dobrej kondícii, plávam, behám, takže pevne dúfam, že táto téma je už za mnou a ukludnil som všetkých mojich známych priateľov, kolegov a rodinných príslušníkov. No a ten motív bol podľa vás aký? Bola to snaha vám nejako odpútať pozornosť, naznačiť, že niečo sa deje, zabaviť vás inou témou, alebo ako si to máme vysvetliť, alebo to bol nejaký taký podpich, ktorý vám v každom prípade možno zrejme v končnom dôsledku aj pomohol? Pozrite sa, nie je jediný, akože tí politici niektorí z toho politického spektra útočí na toho policajného prezidenta. Nebol to prvý útok voči mojej osobe. Akože naozaj treba to brať s nadhľadom. Ste na vrchole toho policajného zboru. Zastrešujete ten systém, ktorý tu momentálne funguje. Zodpovedám za personálnu politiku. Niektorých to dráždi, že polícia má ruky rozviazané. Ich mentálny svet to neberie, že môže polícia fungovať aj takýmto spôsobom, že pri výkone svojho povolania naozaj sleduje verejný záujem a nezáujmy politickej moci a nejakých oligarchov, ako sme to boli zvykom napríklad za vlád Roberta Fica, čo sa dnes preukazuje na tých súdoch. Takže ja to chápem, že niekto preto nemá pochopenie, ale ja si osobne myslím, že v demokratickom štáte, ktorý môžeme nazvať právom ako právny štát, to má fungovať presne takto. No, pán prezident, kým začneme diskutovať o kauzách, potrebujeme naozaj vyčistiť stôl, či idete alebo neidete do politiky. Tie voľby sa nám preukázateľne blížia, dokonca bude v parlamente opäť návrh na ešte skorší termín predčasných parlamentných volieb, ako je 30. september. Preto úplne jasná konkrétna otázka. Vstúpite do politiky? Ako sa o tom sem tam miestami v kuloároch šepká? No sem tam, akože mňa sa na to pýtali už priamo aj novinári, aj v iných reláciách a dokonca Nový čas sa na mňa obrátil s otázkami. Bol som prekvapený, že to potom napokon nezverejnili, pretože som dal zhruba takú odpoveď, že aj v minulosti som dostal niekoľko ponúk na vstup do politiky. Vždy som ich po zvážení odmietol a môj postoj sa ku dnešnému dňu nezmenil. Také stanovisko som im dal, nebolo zverejnené, ja neviem, či nevyhovovalo, alebo nebolo dostatočne atraktívne. Čiže počkáte si na nového ministra vnútra vo funkcii po 30. septembri. Videl som, že niektorí opoziční politici už odkazujú, že policajného prezidenta určite vymenia bez ohľadu na to zrejme. O tom ani neuvažujú, že tá polícia funguje tak, jak má, či produkuje výsledky, ktoré má, či tí občania sú spokojnejší s tou prácou polície. Zrejme áno, lebo tá dôvera nám postupne stúpa.
aj v tých medzinárodných prieskumoch. No, aby sme to ukončili, hovorí sa o progresívnom Slovensku, čiže nie je to pravda, v tejto chvíli nikam nevstupujete, na žiadnej kandidátke nebudete. Určite nie, v tejto chvíli ja nikam nevstupujem. Ja som to duším v Markíze raz povedal, že nevylučujem, že v budúcnosti niečo také sa môže stať, ale dnes som policajný prezident, venujem sa tomu naplno a veľmi rád by som zotrval vo funkcii policajného prezidenta, dokončil tie veci, ktoré sme začali, pretože myslím si, že to posunie policajný zbor do 21. storočia. Tak, to bola jasná odpoveď. No na druhej strane ste predsa len obviňovaní z toho, že robíte na politickú objednávku. Istým svojim výrokom to možno mohol naznačiť aj Igor Matovič. Posúďte sám, či bol ten výrok šťastný alebo nie. Nech sa páči, toto sú slová Igora Matoviča práve z parlamentu. Potrebujeme áno dať časový priestor orgánom činným v trestnom konaní, aby tie zločiny, vaše zločiny a vašich poskokov mohli vyšetrovať. No, pán Hamran, toto trošku znie ako my vyšetrujeme. My pomáhame polícii vyšetrovať. Toto vám asi nepomáha. Alebo vám nejakým spôsobom intervenujú do vašej práce? Určite nám to nepomáha, ale v kontexte toho, ako sa niektorí opoziční politici vyjadrovali na adresu orgánov činných v trestnom konaní, tak ja si myslím, že niekde chápem aj takéto politické vyhlásenia, že je najvyšší čas, aby sa táto krajina posunula a vysporiadala sa s tou temnou, toxickou minulosťou, ktorá tu bez pochyb bola. Veď dnes máme vysokopostavených funkcionárov, bývalých vlád, ako ich nominantov, právoplatne odsúdených. To znamená, máme tu zločincov, ktorí zastávali funkciu napríklad špeciálneho prokurátora alebo šéfa finančnej správy. Takže vypovedajú dnes nominanti politickí, vysokopostavení aj v rámci polície, akým spôsobom tu fungoval systém našich ľudí aj v rámci policajného zboru. Ako sa umožňovalo, aby politická moc nahliadla do vyšetrovaných vecí, akým spôsobom bola polícia riadená napríklad oligarchom z Nitry. A to sú veci, o ktorých nevypovedajú policajti aktívni momentálne, ale vypovedajú policajti, ktorí v tej ére zastávali pomerne vysoké funkcie. Takže chápem niektoré odkazy politikov, že je najvyšší čas, aby sa tieto veci vyšetrili, dotiahli do konca a myslím si, že tá široká verejnosť má právo vedieť, či tieto veci sa stali alebo nie. My ako policajný zbor to dokumentujeme v rámci prípravného konania. Veľmi nešťastne je to niekedy interpretované, že polícia tu niekoho ide odsúdiť a uväzniť. To nie je pravda, však o vine, nevine rozhodujú nezávislé a nestranné súdy. Aj o druhu trestu, o jeho výmere rozhodujú súdy a nie policajný zbor. Naša úloha je všetko zadokumentovať a cez prokuratúru posunúť na súdy a niekto posúdia súdy. No, pán prezident, na jednej strane je, že je vaša úloha zadokumentovať to, na druhej strane zadokumentovať to dobre. A tu vám niektorí vyčítajú, napríklad opoziční predstavitelia, že sa spoliehate v zásade iba na spolupracujúcich obvinených, že tu Ľudovít Mako vypovedá do 86 prípadov, že sa v zásade zužuje tá situácia len na to, koho v úvodzovkách policajti zlomia. Je to také jednoduché? No, nie je to také jednoduché, pretože tam sú aj ďalšie dôkazy, aj vecné dôkazy, listinné a tak ďalej, ďalšie výpovede a tí policajní vyšetrovatelia to skúmajú, či to do seba zapadá. Okrem toho, nerozumiem, prečo obviňujú, ale tak áno, niektorí idú ešte ďalej. Niektorí dnes už obviňujú, napríklad Robert Fico, však dnes sa k tomu môžeme dostať. Ja som si priniesol jeho výrok, ktorý je pre mňa priam šokujúci. Že také niečo mohol vysloviť bývalý trojnásobný premiér a v kontexte toho, ako sa dnes vyjadruje. Takže sú obviňovaní aj prokurátori a dokonca niektorí sudcovia. Myslím, že je to nemysliteľné. Ja by som sa k tomu aj teraz dostal. My sme si našli tlačovú konferenciu Roberta Fica ešte z roku 2016. Je to z tlačovej agentúry Slovenskej republiky a ten výrok znie takto. Ja by som ho ukázal. Dám si okuliare, aby som sa ani náhodou nepomýlil, lebo ten výrok ma naozaj prekvapil. A znie takto, ja ho ukážem. Robert Fico. Citujem. Vyjadrujem veľké znepokojenie. Nepamätám sa, aby sa niekedy niekto vyhrážal orgánom činným v trestnom konaní za ich prácu. Odmietame takýto prístup, lebo je to návrat do obdobia, ktoré tu nikto nechce mať. Odmietame, aby vyšetrovatelia, sudcovia a prokurátori pracovali pod tlakom a vydieraním typu, že ak sa raz zmení politická situácia na Slovensku, tak sa s nimi bude nakladať ako so zločincami, zdôraznil Fico. Ako prepáčte, dnes Robert Fico otočilo 180 a robí presne to, voči čomu sa vyhradil.
Dnes kriminalizuje vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry, dokonca prokurátorov, sudcov. Vyhráža sa im, posiela im naozaj odkazy, ktoré sú neakceptovateľné. Naposledy sa vyhrážal vyšetrovateľom, že ich pripraví o výsluhové dôchodky. Ja naozaj nerozumiem tomu. Máme tu právoplatne odsúdených policajtov a bývalých funkcionárov, ktorí majú aj výsluhové dôchodky, aj starobné dôchodky. To zrejme Robertovi Ficovi neprekáže. Napríklad pán Kováčik je poberateľom zrejme dôchodku. Čiže tu máme nejakého Beňu bývalého, ktorý je právoplatne odsúdený. Alebo tu máme nepravoplatne odsúdeného pána Kučerku. A pána Slobodníka. To znamená, že sú tu ľudia, ktorí sú tiež poberateľmi výsluhových dôchodkov a majú preukázateľne maslo na hlave. Dnes kriminalizujeme vyšetrovateľov, ktorí nerobia nič iné, iba vyšetrujú v súlade so zákonom. A keď sa pozriete na úspešnosť napríklad úradu špeciálnej prokuratúry na súdoch, tak je okolo 94%. Tie dôkazy, ktoré sú tam vykonávané, dokumentovala polícia. Konkrétne Národná kriminálna agentúra. No, na druhej strane dostávate v úvodzovkách ponuse od generálnej prokuratúry, ktorá vám zastavuje veci, ktorá vám ruší znesené obvinenia, zrušila vám zločineckú skupinu, keď to takto naozaj zjednoduším pre našich divákov, v prípade Súmrak a podobne. To znamená, tie veľké prípady, ktoré nejakým spôsobom sú ohlušujúce aj pre verejnosť, sa zdá sa dostanú pred nejaký moment, pred nejaký bod a vy musíte začínať od znova. No, pozrite sa, všetky veľké prípady... A vyčíta sa vám, že ste to neurobili dobre. Že to zadokumentovanie dôkazov neprebehlo v súlade so zákonom, že ste urobili chyby a že teda vyšetrovatelia by nejakým spôsobom mali pracovať zákonne. Kde je teda chyba? Sú prípady, v ktorých sa rozhodovalo o väzbe. Tam sa najprv skúma materiálna stránka, či ten skutok je trestným činom, či sa stal, či je spáchala osoba obvineného. Až potom sa ide k dôvodom väzby. Súdy rozhodovali o väzbách a rozhodli o väzbe aj v prípadoch, v ktorých napríklad pán generálny prokurátor zrušil uznesenie, vznesenie obvinenia, alebo dokonca išiel ešte ďalej ako jeho predchodcovia. V niektorom prípade zrušil aj uznesenie o začatí trestného stíhania. Všetky tieto veľké kľúčové kauzy, v ktorých sú zhodou okolností bývalí vysokopostavení funkcionári tohto štátu, končia nie na súdoch, ale končia 363. To znamená, že ako prepáčte, pre mňa to je podozrivé. To dnes už treba povedať na rovinu, ak takéto kľúčové kauzy skončia na 363 na stole generálneho prokurátora, tak niečo nie je v poriadku, najmä ak súdy, viacero súdov nezávislých od seba, to videli to trestné stíhanie ako dôvodné. Čo nie je v poriadku, pán Hamran? Pýtam sa preto, lebo ľudia hľadajú tú odpoveď na otázku, kde je vlastne pravda. Kto má pravdu? Či má pravdu polícia, alebo má pravdu vedenie generálnej prokuratúry, ak uplatňuje paragraf 363, lebo o ňom sa v tomto prípade rozprávame. A ak tu teda má niekto maslo na hlave, tak potom tu možno ide aj buď o nedobre urobenú prácu, alebo možno o nejaké vydieranie. Veľmi, čiže kde sme? Veľmi trefná otázka z vašej strany, že kde je pravda? A nenecháme to na nezávislé a nestranné súdy, aby rozhodli na základe zadokumentovanej situácie, že kde je tá pravda. Veď to je ich úloha. Oni sú tí arbitri zo zákona splnomocnení na to, aby výlučne oni rozhodovali o vine a treste. Len oni sú povolaní o tom rozhodovať. Mne na 363 nesmierne prekáža, ja som to už povedal niekoľkokrát, že je to rozhodnutie jedného muža, ktorý môže byť hypoteticky vydieraný, môže sa spreneveriť svojmu povolaniu alebo svojej funkcii, môže byť skorumpovaný, alebo sa jednoducho ľudsky môže právne mýliť. V prípade našich vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry, ak sa pomýli vyšetrovateľ, je tam dozor prokurátora. Ak sa dozorový prokurátor pomýli, tak príde prvostupňový súd. Ak sa ten sudca pomýli, príde druhostupňový, najvyšší, čo ústavný. Čo si tých 5 bodov, ktoré ste spomenuli, platí pre pána Žilinku? Tak to si ja netrúfam odpovedať, to musí vedieť pán Žilinka. On má na to taký právny názor. Súdy majú diametrálne odlišné právne názory na niektoré veci, napríklad na stíhanie vyšetrovateľov NAKA. Rok a pol stíhajú vyšetrovateľov NAKA. Tri súdne rozhodnutia sú tam, ktoré sa nestotožňujú s tým, že tí vyšetrovatelia sa niečoho dopustili. Sťažnostný krajský súd, špecializovaný trestný súd, dokonca senát najvyššieho súdu. No aktuálne je tá ich sťažnosť aj na ústavnom súde, to znamená, že zákon ústavný súd ju prijal. O tom, týmto sa teda bude zaoberať ústavný súd. Čo v prípade
že sa ústavný súd postaví za týchto vyšetrovateľov. Už povedali, aké budú tie ich ďalšie kroky? Budú žiadať peniaze od štátu, pretože napríklad Robert Fico žiada 33 000 od Slovenskej republiky práve za nahrávku z chaty v Čifároch. Ale na ústavnom súde neúspel. Tak uvidíme, ako dopadnú vyšetrovateľe Národnej kriminálnej agentúry a dokonca aj operatívni pracovníci, ktorých sťažnosť tiež prijal ústavný súd. Počkáme si na finále. Podľa mňa tam ani nie je podstatné to, že či si budú uplatňovať nejaký nárok, ale konečne sa môže dať bodka za tento traumatizujúci prípad, kde sú veľmi rozporuplné stanoviská medzi prokuratúrou, vyšetrovateľmi NAKA a nezávislými a nestrannými súdmi. Možno ústavný súd bude v poradí už štvrtý súd, ktorý rozhodne v prospech vyšetrovateľov NAKA. Ja naozaj neviem, ako sa zachová pán generálny prokurátor, ktorý mi toho času povedal, že on nie je viazaný tým súdnym rozhodnutím, napríklad sťažnostné súdu. Vtedy sme sa bavili ešte v hypotetickej rovine, keby rozhodol v prospech vyšetrovateľov NAKA, čo sa aj stalo. Naši diváci práve vidia úryvok z tlačovej konferencie, kde Robert Fico ukazuje papiere. To sú pravidelné tlačové konferencie na tému úryvky z rôznych nahrávok. Táto sa ale konkrétne týkala, tuším, pána prokurátora Repu. Ovplyvňuje toto nejako prácu vašich vyšetrovateľov, ktorí pôsobia na NAKA? Myslím si, že tie tlačové konferencie za prvé sú politické, nerád ich komentujem, a za druhé sú úplne emočné. Oni nie sú vecné. Ak vyčítame vyšetrovateľovi Čurilovi, že sa dokáže vulgárne vyjadrovať, tak dobrý deň. Myslím si, že každý človek sa už v živote niekedy nejakým spôsobom za zatvorenými dverami vulgárne vyjadroval. Mnoho vecí sme toho vyvrátili a nemám čas reagovať na politické tlačové konferencie Roberta Fica, ktoré sa v podstate opakujú, verklíkuje to isté, napriek tomu, že súdy, ktoré mali kompletné spisy na stole, už rozhodli. Dodnes nepristúpnili vyšetrovateľom kompletné zvukové nahrávky. Sú z toho kontextu povytrhávané veci, ktoré odznejú na tých tlačových konferenciách. Napríklad, že úlohou je zničiť Smer ako opozičnú stranu. Pritom je tam značne preukázané a jednoznačne, že tí vyšetrovatelia sa bavili o tlačovej konferencii Petra Pellegriniho. My sme to aj zverejnili, kedy bola, v akom kontexte to bolo povedané z úst pána Pellegriniho. O tom sa bavili vyšetrovatelia. No, my tu máme ale aj spomínané ďalšie mená, pani Barčaková, pani vyšetrovateľka a tak ďalej. Aj z toho dôvodu, pretože tu máme nové obvinenie, je to konkrétne obvinenie bývalého ministra vnútra, pána Roberta Kaliňáka, v súvislosti s podplácaním Františka Imreceho. František Imrece vypoveda, ako mu bolo doplácané práve údajne Brhelom starším práve k plátu, aby jednoducho každý rok mal o 200 000 eur vyšší príjem. Hrozí tam naozaj vysoký trest. Vy očakávate, že v tomto zmysle budú ďalšie tlaky, budú nejaké opatrenia, že sa bude aj pán Kaliňák nejakým spôsobom brániť aj verejne? Určite áno, ale ja by som mu odporúčil, že netreba sa brániť na politických tlačových konferenciách emočne. Treba zhromažďovať dôkazy, ktoré svedčia v jeho prospech. Môžu to v rámci vyšetrovania predkladať a budú mať možnosť sa určite brániť, ak sa vec teda dostane na súd aj pred nezávislým a nestranným súdom, kde sa budú dôkazy vykonávať. Ja by som to robil tak. Oni to robia tak, že robia emočné tlačovky, zverejňujú tam dokonca informácie, ktoré napríklad nemá k dispozícii ani obhajoba v prípade vyšetrovateľov NAKA. Naozaj nevieme, ako sa k tomu dokážu dostať, ale samotná obhajoba to nemá k dispozícii. Takže moje odporúčanie bolo také, že tam sa treba brániť, kde je to opodstatnené. No, pán Kaliňák sa ale bráni a hovorí o tom, že je to 2 roky starý prípad a že v podstate nič nemáte. Tak pustíme si tú výpoveď, nech sa páči. To sú tie japonské stíhania. Hocičo. A toto je aj tento príklad. Nešlo nám to tak, ale to je jedno. Hocičo. A poď, daj tam a pečiatka podpis. To sú 2 roky. Tak im bolo jasné, že keby to znesli vtedy, no tak to dávno skončí. A žiadny úžitok z toho nemajú. Takto pred voľbami sa pokúsia z toho urobiť aspoň ten politický úžitok, že zaútočili. No, nie je to celkom pravda, pretože trestné stíhanie v tej veci, jeho veci, v ktorej bol teraz obvinený, bolo začaté ešte vlani v lete. Ten stôl na NAKE sa prehýba tými kauzami, toľko ich je.
Jednoducho, my nemáme 10 000 vyšetrovateľov. Keby sme mali, tak tie veci už máme v podstate z pohľadu polície dovyšetrované. Nemáme taký počet vyšetrovateľov a postupne sa rozpletajú tie skutky, postupne do toho vnášajú tí svedkovia počas svedeckých výpovedí nové a nové poznatky a tí vyšetrovatelia sa s tým musia vysporiadať. Pánovi Kaliňákovi aj spolu by som ešte raz vysvetlil, že polícia dokumentuje. Policajný vyšetrovateľ, ak vypovedá svedok spôsobom, že zakladá to dôvod vznesenia obvinenia, tak vyšetrovateľ je povinný bezodkladne vydať uznesenie o vznesení obvinenia. Nemôže zametať pod koberec ako bývalí vyšetrovateľia Národnej kriminálnej agentúry, napríklad pán Jombík a Barochovský, ktorí boli dvorní vyšetrovateľia pána Kočnera a zametali jeho kauzy pod koberec, čo sa postupne všetko preukázalo. Už nie sú našťastie, máme tu slušných vyšetrovateľov a mňa to nesmierne mrzí, že takýmto spôsobom reaguje bývalý trojnásobný minister vnútra miesto toho, aby sa zameral na tú podstatnú vec a to je zhromažďovať dôkazy, ktoré svedčia v jeho prospech, lebo tá kontradiktornosť v rámci trestného zákona a vôbec trestného konania bola posilnená. Posledná otázka takto pred reklamnou prestávkou. Je taštička s 50 000 poďakovanie za kus dobrej roboty, alebo to vieme považovať za úplatok? Neviem, či som počul väčšiu absurditu za posledný rok, ako myslím minulý kalendárny celý, a to som počul tých nezmyslov pomerne dosť. Ak niekto dokáže vysvetliť úplatok, Tá Wittenbergová pristúpila na dohodu o vine a treste. Je to určitá procesná forma riešenia sporu, ale tam sa musíte priznať k skutku a musíte priznať svoju vinu. Ani to nestačí. Dôkazmi to musí byť preukázané, to vaše priznanie. To znamená, že ja som bol veľmi prekvapený, že bývalý trojnásobný minister vnútra to akým lacným spôsobom obhajoval. To bol regulérny úplatok, ku ktorému sa priznala priamo aktérka, ktorá ho prijala. To znamená, že ak ja dostanem 100 000 eur alebo 50 000 eur v nejakej krabičke od šampónov, tak to nebude úplatok, ale bude to poďakovanie prezidentovi policajného zboru za dobre odvedenú prácu. Akože ja neviem, na akej planéte sa dá toto obhájiť. Opäť vás vítam, dámy a páni. Teším sa, že je tu s nami policajný prezident Štefan Hamran. Vítajte v analýzach Na hrane. Po druhý krát, pán prezident, v budove prezídia policajného zboru máte aktuálne osobu, o ktorej sa zistilo, že je to teda vlastne žena, lebo to pôvodne nebolo úplne jasné a definitívne. Priviezli ste ju z Iraku repatriačným letom. Vieme dnes povedať niečo viac? Sú tam mimoriadne závažné skutky a môžeme hovoriť o tom, že máme na Slovensku teroristku? Toľko môžeme povedať, že je tam podozrenie z toho, že bola aktívna, áno, na takýchto aktivitách, ako je terorizmus. Akurát sme vzniesli obvinenie, nie je tomu až tak dávno. Takže vyšetrovanie intenzívne beží, je tam dozor úradu špeciálnej prokuratúry. Musím povedať, že tej repatriácii predchádzalo niekoľko koordinačných rokovaní aj s ministerstvom zahraničných vecí. A poviem, že my sme neboli nadšení, že taká osoba sa na územie Slovenskej republiky privezie aj s rodinou. Ale asistovali sme aj z bezpečnostných dôvodov, keďže MZV v podstate ako ministerstvo zahraničných vecí trvalo na tej repatriácii. Tak nakoniec sa to dohodlo, aj konkrétny dátum a osoba sa zo Sýrie previezla na sýrsko-irackú hranicu, kde sa prevzala a v podstate sa repatriovala na územie Slovenskej republiky. Asi rozdiel, či je to manželka teroristu, alebo je to osoba vykonávajúca nejaké teroristické akty. K tomuto môžeme povedať niečo viac? Len toľko by som povedal, že samozrejme to rodinné zázemie je z nášho pohľadu dostatočne toxické na to, aby sme v tej minulosti zaujali taký postoj, že neboli by sme radi, keby takáto osoba bola privezená na územie Slovenskej republiky. Ale samozrejme chápeme, je to občan Slovenskej republiky, samozrejme sa na to pozeráme vždy cez tú prízmu bezpečnosti. Ale toto, čo ste sa pýtali, je predmetom vyšetrovania a keďže osoba je obvinená, nie odsúdená, tak je tam tá prezumpcia neviny a nerád by som predpokladal o nej, že niečo sa dopustila, ak to nie je zákonným spôsobom preukázané. Posledná otázka, pokiaľ ide o maloleté deti, čo je s nimi momentálne?
Tie deti boli umiestnené, ak sa nemýlim, v detenčných zariadeniach, sú pod drobnohľadom a asi toľko, čo k tomu momentálne môžem povedať. Tak, ďakujem pekne. V tejto fáze asi nevieme povedať viac. Pán prezident, mimoriadne smutná, zásadná záležitosť. Touto krajinou pred niekoľkými rokmi drasticky otriasla vražda Jana a Martiny. Máme tu 5. výročie a napriek tomu, že sa s extrémnym úsilím v extrémne rýchlom čase podarilo objasniť mnohé okolnosti spojené s týmto skutkom, my stále nemáme objednávateľov odsúdených za tento trestný čin. Podarí sa to niekedy? Podarí sa dať definitívnu bodku za vraždou Jana a Martiny? Neviem, či je to moje presvedčenie alebo zbožné prianie, ale ja pevne dúfam, že áno, však prípad je na súde, sme vo finálnom štádiu. Polícia to, čo mala spraviť, myslím si, že veľmi seriózne vykonala. Bol som veľmi príjemne prekvapený z výsledkov práce pána Juhasa a jeho tímu, napriek tomu, že boli im hádzané polená pod nohy. A napriek tomu sa im to podarilo dotiahnuť čiastočne už do úspešného konca, pretože sú tam právoplatné rozhodnutia v prípade vykonávateľa alebo vykonávateľov. A ako to dopadne vo veci objednávateľov, tak to uvidíme, ako ten prípad vôbec na súde dopadne. Je to mimoriadne smutný príbeh v histórii Slovenskej republiky a myslím si, že zaslúži si naša spoločnosť, aby sa dala definitívna bodka na koniec tohto prípadu. Stihne sa to ešte do volieb z vášho pohľadu? Je to rozpojednávané? Prípad je spojený s prípravou vražd prokurátorov? Ja pevne dúfam, že v priebehu tohto kalendárneho roka sa to definitívne ukončí. Tak, ďakujem pekne. To je možno aj odkaz pre rodičov, čo si o tom aktuálne myslí policajný prezident. Napriek tomu máme tu ešte aj ďalší závažný prípad, ktorý traumatizuje spoločnosť, a to je prípad uneseného Vietnamca. Máme tu rokovanie parlamentného výboru, na ktorom poslanci naozaj cvičili s generálnym prokurátorom. Tie výroky v súvislosti s tým uneseným Vietnamcom sú rôzne. V každom prípade tlačová správa berlínskych súdov jasne hovorí o tom, že ten Vietnamec na slovenskom území bol. Máme tu napríklad opäť výrok bývalého ministra vnútra, ktorý to vníma takto a v podstate nepripúšťa, že sme ho nejakým spôsobom pomohli uniesť. My sme umožnili, aj sme dali všetky dôkazy nemeckej strane. Nemecká strana prišla vyšetrovať na Slovensko a zatiaľ nenašla žiadny dôkaz o tom, že tu na Slovensku bol. Ja som jasne povedal pred 3 rokmi, alebo kedy to začalo, že verím, že nebola zneužitá naša pohostinnosť a ostri sa nič nezmenilo. Povedal som, že ja neviem, či tu bol. Nikto zo slovenských orgánov na tom neparticipoval. A jediná možnosť, ak by tu mal byť, aby bol nenápadný, že si ho nikto nevšimne, je, že plne spolupracoval s tou vietnamskou delegáciou, že sa tváril ako člen delegácie, ale nesmel by krývať, nesmel by byť opitý alebo pod drogami alebo skrvavený, lebo taký človek sa v tej delegácii naozaj nenachádzal. Pretože nemecká strana dôsledne vypočula celú posadku lietadla, čo mohlo byť 6 alebo 7 ľudí. A všetci jasne popísali, ako tá delegácia vyzerala a kto tam bol. A z toho nemecká strana uzavrela, že slovenská vláda na tom neparticipovala. Keby sme o tom vedeli, tak tomu samozrejme zabránime. To by bolo veľmi jednoduché. Bolo by to veľmi jednoduché? Bolo to veľmi jednoduché, pán Hamran? Alebo sa skutok nestal? Alebo sa skutok stal? Alebo čo sa vlastne stalo a čo dnes vieme povedať verejnosti? A pýtam sa aj preto, pretože polícia aktuálne vyšetruje práve korupčný delikt spojený s únosom Vietnamca. Ako to je teda? Sú to protichodné opatrenia. Na jednej strane Robert Kaliňák, bývalý trojnásobný minister vnútra, a na strane druhej nezávislé a nestranné súdy Nemeckej spolkovej republiky. Nechám to na každého, že ktorá strana je pre ňoho dôveryhodnejšia. Za mňa nemecké súdy si vyberám, ak si môžem ja vybrať teda. Tam to určite preskúmali do detailov, vypočuli každého, koho mali. Na tej zahraničnej pomoci sme sa podielali aj my ako vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry. A paradoxne, polícia v tejto veci začala trestné stíhanie. Komunikujeme s nemeckými orgánmi, je tam veľmi dobrá spolupráca. Boli sme už vonku aj osobne. A požiadali sme ich aj my o zahraničnú pomoc, ktorá nám bude poskytnutá do 2 týždňov. To znamená, budú sa tam robiť procesné úkony, ktoré sú pre ďalší vývoj vyšetrovania na Slovensku kľúčové a rozhodujúce. Bude ich vykonávať nemecká strana, nie slovenskí vyšetrovatelia. Naši budú len prítomní na tých procesných úkonoch. To znamená, že napríklad osobu odsúdeného
inšpekcia a dozorujúci prokurátor alebo prokuratúra neboli schopní v priebehu 5-6 rokov trvania vyšetrovania vypočuť. Čuduj sa svetu, my sme začali teraz pár mesiacov dozadu to vyšetrovanie, už to máme dohodnuté s nemeckými orgánmi a nie je žiadny problém. To znamená, je mimoriadne súčinná tá nemecká strana a to vyšetrovanie, čo som bol ja informovaný, napreduje. Takže napreduje vo vzťahu k únosu alebo napreduje vo vzťahu ku korupčnému deliktu, ktorý sa má spájať práve s tým únosom? Vyšetrovatelia NAKA vyšetrujú to korupčné pozadie toho, čo samozrejme je úzko spojené aj s tým únosom a vzhľadom na to, že tam ide o podozrenie z korupčnej trestnej činnosti, tak to dozoruje úrad špeciálnej prokuratúry a nie krajská prokuratúra v Bratislave. Ja tam vidím diametrálne odlišný rozdiel v tej dynamike vyšetrovania. Podľa môjho názoru sa vyšetrovatelia NAKA za pár mesiacov dostali ďalej ako UIS pod dozorom krajskej prokuratúry za 5-6 rokov. Chcete povedať, že sa to marilo? To by som si nedovolil povedať, že či tam bol lakčný prístup, či to bola neschopnosť vyšetrovateľa, či to bolo účelové, zametané pod koberec, pretože z minulosti tu máme XY prípadov, ktoré boli pozametané za bývalých vlád, napríklad aj Roberta Fica pod koberec, však je to prípad Rehák, Bašternák, Košč a tak ďalej, ktoré sa postupom času podarilo obviniť, dokonca sú tam obžalovaní, niektoré veci sú už aj odsúdené. Takže nerád by som špekuloval, nie je dobré byť v špekulatívnej rovine, treba si počkať na závery vyšetrovania aj toho, čo robí UIS, aj toho, čo robí Národná kriminálna agentúra a na konci príbehu sa dozvieme, že čo sa vlastne stalo. So všetkým rešpektom k živým veciam, predsa len otázka, sú tie podozrenia o korupcii také silné a nepriestrelné, že vieme povedať, že za to dnes niekto zobral úplatok? Myslíte konkrétne v tejto kauze? Konkrétne v kauze Vietnamec. To podľa mňa, ja to neviem. Možno, že ten vyšetrovateľ, ktorý vedie to vyšetrovanie, však on tam má tie dôkazy, ktoré dokumentuje, to možno už vie, ale k tomu sa nevyjadrili. Dozoruje to USP, takže my to prísne rešpektujeme. Na rozdiel od bývalej éry, v súčasnosti policajný prezident nevstupuje do vyšetrovaní. Nemám prístup k tým vyšetrovacím spisom a podľa môjho názoru tak je to aj v poriadku. Tak, uvidíme, čo sa s tým bude diať aj po voľbách, keďže bude asi určujúce, kto v tejto situácii vyhra voľby. Pán prezident, vy máte mimoriadne úspešnú stránku hoaxy a podvody Polícia SR, ktorá má naozaj mimoriadnu unikátnu čítanosť aj, vieme povedať, vo svetovom meradle. Ja som si vytiahla tú správu, ktorá má približne 45 strán. To je asi takéto veľké, takéto široké. Neviem, či ste to čítali aj vy sám. Ja som si to celé prebehla. Ale musím sa priznať, že ma tam zaujala jedna záležitosť. Hovoríte o rizikách, ktoré sa tu spájajú s Južným Slovenskom. A teraz narážam napríklad aj na to, o čom hovoril pán minister zahraničných vecí Rastislav Káčer v televízii Markíza. No a vy tu v tej správe, ktorá hovorí o výzvach, čo sa týka hoaxov a očakávaniach v súvislosti s rokom 2023, píšete. Z dlhodobého hľadiska bude zaujímavé sledovať vývoj dezinformácií a informačných operácií pochádzajúcich z Maďarska, respektíve šíriacich sa medzi maďarskou menšinou Slovenskej republike. Jednou z menšinových tém, s ktorou sa experimentuje, je možnosť otrhnutia časti Južného Slovenska a jeho pripojenie k Maďarsku. Čo toto je? Tak je to téma, ktorá myslím si, že politicky v minulosti bola veľmi intenzívne zneužívaná, čo si myslím, že je veľmi nešťastné. Vnímal som to, pretože pochádzam z hodovokonsti z územia zmiešaného, takže kde žije pomerne veľké zastúpenie občanov Slovenskej republiky, ktorí sa hlásia k maďarskej menšine. A viem, že aké to je citlivé a aké emócie to môže vyvolať v spoločnosti. Takže silnejú tam také tendencie, ako sme počúvali od Jobiku, 64 žúba podobne v minulosti, čiže nejaké snahy o návrat Veľkého Uhorska, iné ako je len šál Viktora Orbána? Paradoxne žijem v tom prostredí a ja si myslím, že to spolunažívanie, kým do toho nevstúpia politici, je naozaj priateľské, nesie sa v rovine vzájomného rešpektu a úcty a tolerancie medzi tými národmi a nevidím tam žiadny problém. Treba zasa dodať, že ten materiál nevznikol len z dielne prezidia policajného zboru. My tam vymieňame tie poznatky, tie informácie, komunikujeme na rôznych odborných platformách, veď to tam aj je napísané, že
na tej komunikácii sa podieľa napríklad okrem vnútra obrana, úrad vlády, ústav pamäti národa. Takže máte tu aj Globsec, Slovenskú akadémiu vied, ale aj veci. Národný bezpečnostný úrad. A preto sa pýtam, či sú tu nejaké tendencie, ktoré by boli rizikové vo vzťahu k nejakým snám o otrhnutie časti územia, alebo aspoň minimálne šírenie dezinformácií, ktoré tak sa tu videli sme, že tieto informácie odzneli aj teraz aktuálne v médiách, takže samozrejme aj naša stránka Hoax na to reaguje, pretože vieme, že sú to veľmi citlivé témy, ktoré môžu vnášať napätie do každodenných občianskych vzťahov, čo by sme boli veľmi neradi, keď zodpovedáme za tú vnútornú bezpečnosť. A áno, je aj našou povinnosťou, aby sme upozorňovali, kde vidíme rizika aj na základe zhromaždených dát z iných rezortov. Áno, takéto dáta v minulosti boli, však v minulosti v podstate takým niečím sa tu aj strašilo. A je to vnímané potom naozaj citlivo v rámci našej spoločnosti, takže potrebujeme to komunikovať v rámci stránky Hoax, lebo momentálne my necítim, alebo ja osobne ako Štefan Hamran, keď sa pohybujem v tom prostredí, ja tam naozaj necítim takéto nálady, ale videli sme niektoré prejavy niektorých politikov aj v zahraničí, ktoré mohli naznačovať, že niektorí politici možno majú také úvahy alebo uvažujú aj takýmto smerom, čo si myslím, že je veľmi nešťastné. Ale to podľa môjho názoru už rídzo politické témy, aby som tieto témy nechal komunikovať ministerstvu zahraničných vecí, ktorí sú profesionáli. No máte tu potom aj poznámku najväčšou hrozbou pre bezpečnosť občanov a demokraciu v roku 2023 budú predstavovať vplyvné, vysoko sledované záujmové skupiny a jedinci, vrátane politicky exponovaných osôb. Politicky exponované osoby nám permanentne robia šarapatu, vidíme, akým spôsobom sa vyjadrujú na verejnosti a niektorí ako keby si neuvedomali, že ovplyvňujú verejnú mienku širokých más v rámci Slovenskej republiky. Na námestiach sa vyjadrujú spôsobom, čo rozdeľuje našu spoločnosť, vnáša do toho napätie. Niektoré prejavy sú dokonca až agresívne a zbytočne dochádza k rôznym konfliktom, ktoré napokon rieši policajný zbor. Takže naozaj nie sme šťastní, ak naši politici komunikujú doslova nejakým vyhroteným spôsobom a zbytočne vnášajú to napätie do spoločnosti. Lebo vieme, že koniec koncov to budeme musieť riešiť v našich uliciach my ako policajný zbor. No, vy v tejto správe ale máte ešte jednu závažnú informáciu na strane 41, ktorá sa týka pretavenia tých virtuálnych hrozieb do reality. Tu sa doslova uvádza, jeden z bývalých zamestnancov ministerstva vnútra sa pokúša lokalizovať svojho bývalého kolegu na adrese jeho bydliska. Získané informácie poskytol medzinárodne hľadanej osobe. Súčasťou aktivít s podobným cieľom ovplyvňovania, prípadne zastavenia činnosti policajného zboru voči dezinformáciám boli aj ďalšie aktivity a pokusy, ktoré nie je vhodné z taktického hľadiska komentovať. To je pomerne vážna vec, o čo ide. To je známy prípad. Súvisí to s pánom Benim Kolárom, ktorého máme, ak sa nemýlim, trikrát obvineného, ktorý v podstate zverejňoval adresy a rôzne informácie o napríklad zdravotníckych pracovníkoch, aj o príslušníkoch policajného zboru. A našiel sa tam jeden zamestnanec ministerstva vnútra, ktorý tak dohľadal v podstate a preveril si, či na tej adrese býva jeden z našich kolegov. Samozrejme sme sa tomu venovali, nakoniec sme to vyhodnotili, že tam nebola žiadna hrozba z toho prameniaca, ale aj tu vidieť, že sú ľudia, ktorí jednoducho sadnú na lep takým hoaxom a sú schopní ísť až do krajnosti. Pán prezident, napriek tomu v parlamente neprešlo predĺženie tej možnosti monitorovať rôzne páveby a dezinformačné weby, ktoré by pod aj nejakým hodnotením alebo kritickým okom Národného bezpečnostného úradu mohli byť vlastne vypínané. Je toto pre vás veľký krok vedľa? Pre mňa áno. Pre mňa to je krok vedľa, pretože vieme, že v minulosti sme to mali. Je to účinné. Naozaj dokázali vypínať weby, ktoré nešírili v podstate informácie, ale dezinformácie, hoaxy. A
zbytočne to hrotilo situáciu v rámci našej spoločnosti a ľudia sú naozaj už dezorientovaní. Ak im podsúvate hoaxy, niektorí sa s tým naozaj dokážu v plnej miere stotožniť a považujú to za reálnu, relevantnú informáciu, čo si myslím, že aj vzhľadom do budúcnosti a budúci vývoj tejto spoločnosti je mimoriadne nebezpečné. Takže... Posledná otázka, pán prezident, máme približne minútku do konca. Čo bude takým vašim základným cieľom, snahou stihnúť ešte do tých predčasných parlamentných volieb a budete sa snažiť o nejaký parlamentný lobbying, aby ste minimálne, aby sa vám podarilo upraviť trestný zákon, aby ste tam nemali také niektoré lapsusy, ktoré polícia vyčíta teraz zákonodarcom? Trestný zákon je pre nás kľúčový, až na minimálne výhrady je pre nás obrovským prínosom pre túto krajinu, takže sme za to, aby tento trestný zákon aj s tými minimálnymi úpravami bol schválený. Určite chceme vytvoriť podmienky v rámci policajného zboru na riadny výkon štátnej služby, čo tu nikdy nebolo. Obmieniame materiálno-technické vybavenie, uniformy, auta, počítače a tak ďalej. A chceme posilniť priamy výkon policajného zboru. Máme na to už mechanizmy, spúšťajú sa od 1. apríla, takže budeme mať zrejme viac tabuliek zaradených na základné útvary. Chceme byť bližšie k ľuďom, spúšťame nové projekty, napríklad školské projekty. Chceme byť v školách. Budeme v každej základnej škole a budeme pracovať s pedagogickým personálom, s našou mládežou, pretože vidíme, že sú najväčším konzumentom toxického a radikálneho obsahu práve naše deti. Takže... Aj prieskum televízie JOJ od agentúry ako ukázal, že rastú prejavy agresivity. Viac ako polovica Slovákov vníma nárast prejavov agresivity. Čiže... Čo sa budete snažiť meniť, aby tie deti pochopili, že teda v prvom rade sa musíme dezinformáciám nepodliehať? Áno, presne tak. A naša mládež sa bohužiaľ radikalizuje aj vďaka takýmto toxickým obsahom a hoaxom. Budeme mať kontaktnú osobu pre každú školu, budeme školiť aj pedagogický personál, čo si majú všímať, ktoré sú znaky radikalizácie našej mládeže v školách, aby sme vedeli ešte včas zasiahnuť, aby nemohlo dôjsť takým tragédiám, ko ktorým v minulosti bohužiaľ na Slovensku došlo. Tak, budem radi, keď ten projekt spustíte a prídete sa nám s ním pochváliť. Štefan Hamran, policajný prezident, ďakujem pekne, že ste boli môjim hosťom. Ďakujem pekne za pozvanie. Dámy a páni, veľmi sa teším, že ste nás sledovali. Budem sa o to viac tešiť, keď nás budete sledovať aj vo štvrtkovej Na hrane. Mojimi hostiami bude pán minister vnútra, pán Mikulec a pani bývalá ministerka spravodlivosti, pani Kolíková. Majte sa fajn, pekný večer.